Slnečné lúče prenikali cez farebné vitráže kúzelného zámku a maľovali na steny dúhové obrazce, ktoré tancovali po nábytku ako živé bytosti. Jojko sa prebudil ako vždy presne o 7 ráno. Bol to blonďavý chlapec so žiarivými zeleno-hnedými očami, ktoré neustále skúmali svet okolo seba. Naťahoval sa vo svojej posteli ozdobenej obrázkami rakiet a planét, vychutnávajúc si ticho rána, keď zrazu ticho rozťal zvuk, z ktorého mu naskočila husia koža. Jojko! Jojko, pomôc! On je preč! On je úplne preč! Volal tenký, trasľavý hlások kdesi z hĺbky perín. To bola Bublinka, jeho háčkovaná kúzelná korytnačka. Jojko vyskočil z postele tak prudko, až mu vankúš vyletel na zem. Pozrel sa pod perinu, kde Bublinka vždy spávala bezpečne schúlená pri jeho boku. Tam sedela jeho zelená priateľka, ale vyzerala úplne inak. Bublinka nemala svoj krásny, pevný, modrozelený háčkovaný pancier. Bez neho vyzerala malá, zraniteľná a takmer priesvitná. Bublinka, preboha, čo sa stalo? Kde máš svoj pancier? Cítiš sa dobre? Zvolal Jojko a opatrne, ako by bola zo skla, ju vzal do dlaní. Neviem, Jojko. Zaspala som s tebou, cítila som vôňu tvojho pyžama a teraz som sa zobudila a cítim len prievan. Som taká smutná a je mi bez neho zima, ako by zo mňa vyprchalo všetko kúzlo. Plakala korytnačka a z jej malých čiernych očiek sa kotúľali skutočné trblietavé slzičky. V tom sa dvere s vrzganím otvorili a do izby vošla malá Lilinka v ružovom pyžame s červenými srdiečkami. Jej krátke hnedé vlasy trčali do všetkých strán a v náručí pevne zvierala svoju bielu chlpatú mačičku Eivu, ktorá vyzerala, že by ešte najradšej hodinu spala. Jojko, prečo tak kričíš? Počula som Bublinku až do chodby, spýtala sa Lilinka a cupitala k bratovi. Keď však uvidela nahú korytnačku, oči sa jej rozšírili ako taniere. Och, kde má domček? Niekto jej ho ukradol, Lilinka, priamo z postele, vysvetlil Jojko s vážnym výrazom detektíva. Musíme ho nájsť skôr, než Bublinka úplne stratí svoju silu. Eiva sa v Lilinkinom náručí natiahla, predviedla dlhé zívnutie a prehovorila. Mňau, to nie je len obyčajná vlna, deti. Ten pancier je jej ochranou a jej srdcom. Bez neho bude Bublinka chradnúť a cítim v izbe niečo cudzie, niečo, čo vonia po mokrej hline a borovicovom ihličí. Budeme detektívy, skutoční záchranári, vyskočila Lilinka nadšene. Mám si vziať lupu alebo sieťku na motýle? Jojko sa zamyslel. Bol to inteligentný chlapec a vedel, že hr-bum metóda nikam nevedie. Musíme postupovať logicky a v tichosti, povedal. Bublinka, skúsi spomenúť. Cítila si niečo v noci? Nejaký dotyk alebo zvuk? Pamätám si len také jemné šteklenie. Myslela som si, že ma len hladíš po pancieri, tak som spala ďalej. Spomínala korytnačka a triasla sa od chladu. Takže niekto musel prísť oknom, usudzoval Jojko a ukázal na pootvorenú vetračku. Pôjdeme po stopách, ale najprv musíme doplniť palivo. Bez raňajok detektívom vynecháva mozog. V kuchyni to rozvoniavalo. Mamička pripravila kopu lievancov s čokoládou a lesným ovocím. Jojko, ktorý bol známy ako najväčší hladoš v zámku, do seba hodil 3 kúsky rýchlejšie, než Lilinka stihla povedať mňam. Potrebujem energiu, napátranie, vysvetlil s ústami plnými sladkého cesta. Jojko, pomaly, najprv prehltni, až potom hovor o svojich plánoch, napomenula ho mamička s úsmevom, netušiac, aká dôležitá misia ich čaká. Po raňajkách sa súrodenci v bleskovom tempe obliekli.
Jojko si utiahol šnúrky na modrých teniskách s hviezdičkami a Lilinka si pre istotu vzala svoje červené šatočky s veľkým vreckom, ideálnym na schovanie bublinky. Vybehli von do záhrady, kde sa ranná rosa ligotala ako milióny diamantov. Záhrada bola čarovná. Kvety sa otvárali slnku a motýle nad nimi krúžili v zložitých tancoch. V diaľke ticho šumelo zlaté jazero, ktorého hladina bola hladká ako zrkadlo. Kde začneme? Záhrada je obrovská, spýtala sa Lilinka, hladkajúc Eivu, ktorá vetrila vzduch. Pozrime sa priamo pod moje okno, navrhol Jojko. Ak zlodej vošiel dnu, musel tadiaľto aj odísť. Keď prišli k stene pod Jojkovou izbou, Lilinka vykríkla. Na zemi, medzi listami púpav, sa jasne trblietali malé modré a zlaté bodky. Tvorili jasnú cestičku, ktorá mierila k hustému, starému, ružovému kríku na okraji divokej časti záhrady. Pozrite, to sú kúzelné omrvinky, radovala sa Lilinka. Vyzerajú ako prach z hviezdy. To nie sú hviezdy, zamňaukala Eiva a stiahla uši. To je trblietavý prach lesných škriatkov. Sú to šikovní remeselníci, ale občas si požičajú veci, ktoré im nepatria, bez toho, aby domysleli dôsledky. Deti nasledovali iskrivú stopu až k ružovému kríku. Za ním, schovaná pod previsnutými konármi, bola úzka, sotva viditeľná cestička, ktorá viedla do hlbokého tieňa, kde stromy rástli tesne pri sebe. Tam deti predtým nikdy neboli. Vzduch tam bol chladnejší a voňal starým machom. Jojko, je tu tma. Máš strach? Šepkala Lilinka a pevne sa chytila bratovho trička. Jojko cítil, ako mu srdce búcha až v krku. Trochu áno, priznal úprimne. Ale bublinka sa bojí viac. Musíme byť statoční. Chytím ťa za ruku, dobre? Dobre, ideme, prikývla Lilinka a spoločne vykročili do neznáma. Po chvíli chôdze les stíchol a ozvalo sa len veselé žblnkanie potôčika. Vyšli na čistinku, kde slnko opäť svietilo, a tam, priamo pred nimi, uvideli niečo neuveriteľné. Cez dravý prúd potoka sa klenul mostík. Ale nebol to mostík z dreva. Bol to zakrivený, modrozelený, háčkovaný pancier, ktorý bol natiahnutý medzi dvoma kameňmi. Môj domček, oni po ňom chodia, vykríkla bublinka z Lilinkinho vrecka. Pri mostíku sedeli traja malí mužíčkovia. Mali na hlavách špicaté čiapky so žaluďou, zelené vestičky a brady také dlhé, že si ich museli zastrkávať za opasky. Keď uvideli deti, jeden zo škriatkov spadol od ľaku do trávy. Obry sú tu! Určite nás idú rozpučiť! Zvolal najmenší škriatok a schoval sa za steblo trávy. Počkajte, my vám neublížime, zakričal Jojko a zdvihol ruky na znak mieru. Chceme len vedieť, prečo ste ukradli bublinkin pancier. Pozrite sa na ňu. Je smutná a trasie sa od zimy. Škriatkovia sa na seba neisto pozreli a potom zvesili hlavy. Najstarší z nich, ktorý mal na nose malé okuliare zo sklíčok rosy, pristúpil k deťom. Och, prepáčte nám to. Sme zúfalí. Na druhom brehu, v tej nore pod starým dubom, leží naša malá sestrička. Je veľmi chorá. Potrebuje odvar z liečivých modrých zvončekov, ktoré rastú len tam. Ale včera prišla búrka, potok sa rozvodnil a zobral nám náš starý mostík. My škriatkovia nevieme plávať a vody sa bojíme viac než ohňa. Videli sme váš pancier cez okno. Bol taký pevný, taký dokonalý. Ale to neznamená, že si ho môžete len tak vziať, povedala Lilinka, hoci jej už škriatkov bolo trochu ľúto.
Bublinka je naša rodina. Predstavte si, keby niekto vzal vám vašu sestričku. Máš pravdu, malá princezná, vzdychol starý škriatok. Boli sme zaslepení strachom o ňu. Nechceli sme nikomu ublížiť. Jojko si šúchal bradu, presne tak, ako to robil ocko, keď riešil dôležitú prácu. V škole sa učili, že pomáhať treba, ale nie na úkor iných. Chápem, že ste v núdzi, povedal. Ale tento mostík tu nemôže zostať. Bublinka ho potrebuje, aby mohla rásť a byť v bezpečí. Ale čo budeme robiť? Spýtal sa stredný škriatok. Ak ho teraz vezmete, nedostaneme sa k sestričke s liekmi. Zomrie od horúčky. Lilinka zatiahla Jojka za rukáv. Jojko, ty predsa stále staviaš tie úžasné veci v Minecrafte. Hrady, mosty, tunely. Nedokázal by si postaviť niečo aj tu? Skutočné? Jojkové oči sa rozžiarili ako dve baterky. Máš pravdu, Lilinka. Princípy sú rovnaké. Potrebujeme základy, nosníky a pevnú klenbu. Škriatkovia, máte silu? Sme silní ako mravce, vykríkli škriatkovia a vyskočili na nohy. Začala sa veľká záchranná akcia. Jojko sa stal hlavným inžinierom. Behal po brehu a vyberal najpevnejšie kamene. Lilinka s Eivou, ktorá neochotne, ale predsa pomáhala labkami, nosili riečny piesok na upevnenie špár. Škriatkovia, hoci mali len pár centimetrov, spoločne dvíhali ťažké borovicové konáre. Tento kameň musí ísť do stredu, inštruoval Jojko. Musí to byť klenbový kameň, inak sa to zrúti. Lilinka, skvelá práca s tými kamienkami. Chválil brat sestru, ktorá usilovne ukladala dlažbu na prístupovú cestu. Pracovali celé dopoludnie. Slnko pálilo, pot tiekol po čelách, ale nikto sa nesťažoval. V Minecrafte stačí kliknúť myšou, zasmial sa Jojko, keď mu jeden konár odplavilo. Ale tu cítim vôňu dreva a viem, že to robíme pre živú bytosť. To je 1000-krát lepšie. Ja som taká hladná, priznala Lilinka po 3 hodinách. Škriatkovia okamžite priniesli na listoch lopúcha tie najsladšie lesné jahody a lúpané oriešky. Mňam, to je lepšie ako v školskej jedálni, tešila sa Lilinka. Konečne to bolo hotové. Cez potok sa teraz klenul robustný most z kameňa a prepletených vrbových prútov. Bol pevný tak, že by po ňom mohol prejsť aj dospelý človek. Škriatkovia nadšene poskakovali a tlieskali. Teraz prosím, vráťte Bublinkin domček, požiadala Lilinka. Škriatkovia z úctou odviazali háčkovaný pancier a podali ho Jojkovi. Len čo ho Jojko opatrne natiahol späť na bublinku, korytnačka sa celá rozsvietila tomeným zeleným svetlom. Jej oči opäť získali iskru a zima zmizla. Ach, som to zase ja. Cítim sa taká pevná a chránená, zvolala bublinka a urobila vo vzduchu malé víťazné salto. Najstarší škriatok prebehol po novom moste, zmizol v nore a o chvíľu sa vrátil s kyticou modrých zvončekov. Jeho sestrička už sedela pri vchode a hoci bola bledá, usmievala sa. Zachránili ste nás. Nie len náš život, ale aj našu česť. Naučili sme sa dôležitú lekciu, povedal škriatok a sklonil sa. Strach nie je ospravedlnením pre krádež. Ale vďaka vašej dobrote sme našli nových priateľov. A ja som zistil, pridal sa Jojko, že skutočný svet je to najlepšie ihrisko, aké existuje. Hlavne, keď máš pri sebe sestru, ktorá ti podáva kamienky. Škriatkovia sa uklonili tak hlboko, že sa ich čiapky dotkli zeme. Máme pre vás dar. Tento zlatý prach, povedal starý škriatok a podal Jojkovi malý kožený mešec, vám umožní rozumieť reči zvierat a kvetov v našej záhrade navždy.
Budete našimi čestnými strážcami. Cesta späť k zámku bola veselá. Slnko sa už pomaly skláňalo k obzoru. Bublinka si hrdo niesla svoj pancier a rozprávala vtipy, ktorým sa Eva konečne úprimne smiala. Jojko, začala Lilinka a chytila ho za ruku, si ten najlepší brat a najlepší inžinier na celom svete. A ty si najlepšia detektívka a pomocníčka, Lilinka. Na budúce, keď niečo zmizne, viem, komu mám volať. Odpovedal Jojko a jemne ju postrčil ramenom. Doma ich čakala vôňa čerstvého obeda. Mamička a ocko na nich čakali s obavami, ktoré sa okamžite rozplynuli, keď uvideli ich rozžiarené tváre. Lilinka nenechala nikoho na pochybách a hneď spustila dlhé rozprávanie o škriatkoch, mostoch a kúzelnom prachu. Ocko sa uznanlivo pozrel na Jojka. Postaviť most, ktorý pomôže druhým a pritom vyriešiť konflikt s chladnou hlavou, to je niečo, čo nedokážu ani mnohí dospelí. Som na vás nesmierne hrdý. A ja som šťastná, že máte také dobré srdcia, dodala mamička a pohľadkala oboch po vlasoch. Teraz si ruky umyť. Na stole je kuracia polievka a vaše obľúbené rezne. Jojko, ktorému po tej stavbe v bruchu vyhrávali všetci čerti, zjedol 2 plné taniere a 3 rezne. Byť hrdinom je poriadna drina, zahlásil s úsmevom. Večer, keď už hviezdy ticho sledovali zámok, Jojko ukladal bublinku do postele. Ďakujem ti za dnešok, Jojko. Cítim sa v bezpečí, keď si pri mne, šepkala korytnačka, už takmer v spánku. Vždy ťa ochránim, bublinka. Sme predsa tým, usmial sa Jojko a prikryl ju až po uši. V susednej izbe Lilinka zaspávala s Eivou stočenou do kopka. Eiva, počuješ tie kvety v záhrade? Tiež nám želajú dobrú noc. Zamrmlala, kým ju premohol spánok. Mesiac strieborne svietil na nový kamenný mostík hlboko v záhrade. Škriatkovia tam tancovali a strážili pokoj detí, ktoré ich naučili, že najväčším kúzlom nie je trblietavý prach, ale priateľstvo, spolupráca a schopnosť odpustiť. Dobrú noc. Ak sa vám naša rozprávka páčila, napíšte mi do komentára, čo sa vám na nej páčilo najviac. Prihláste sa na odber, aby vám neušiel ďalší príbeh. Nové dobrodružstvo na vás bude čakať už túto nedeľu o 17:00.